Dovoľte, aby som vám predstavil našu novinku a tým je Y-nové madlo alebo prak, keďže mi to pripomína prak. V podstate máme dve verzie, táto väčšia je vylepšená oproti tej pôvodnej, ktorú som mal možnosť si vyskúšať s tým, že my sme predĺžili ešte túto časť, aby sa nám ruka lepšie oprela o vlastne našu ruku, ten plast. Na to, aby ste cvičili s týmto madlom, vám stačí úplne obyčajná rozhodcovská páska, prevlečete si a dostávate veľké množstvo cvičení, ktoré viete s týmto madlom otrénovať. My sme sa s týmto madlom pohrali a trošku ho vylepšili, hlavne pre tých, ktorí majú menšie ruky, takže toto madlo je už trošku zúžené, anatomicky vytvarované tak, aby do ruky vám lepšie sadlo. Ja si tu už viem pomaly chytiť palec a ukazovák. A táto pomôcka bola pôvodne vymyslená na to, aby som vlastne simuloval pronáciu s tým, že jedna časť pásky mi ide popod hornú kostičku, druhá časť pásky mi ide popod zápestie, čiže je to veľmi podobné ako pri rozhodcovskom zviazaní. S tým, že základné cvičenie je teda pronácia alebo technika vrch. Môžeme tu s týmto robiť kladivové zdvihy, môžeme tu robiť odchyľovanie alebo zdvihy na horné zápestie, riser, celé kladivo. Alebo potom takýmto jednoduchým spôsobom si to len obtočím, môžem takto odcvičiť biceps alebo bok. Ako vidíte, tých variant v priebehu sekundy je veľké množstvo a taktiež cvičiť techniku vrch, kde ten pás ide sem, môžem robiť bočnú pronáciu, horné odchyľovanie, ale aj využiť ho ako multispinner, kde oba pásy som dal popod malíček a robím supináciu. Môžem ísť bokom a samozrejme viem to využiť ako aj multispinner na hornú časť zápestia. Viem si to aj pekne tu uchopiť. Veľmi jednoducho vďaka rozhodcovskej páske si nastavíte optimálnu vzdialenosť. A je to ideálna pomôcka pre každého, vôjde sa to do tašky, je to ľahučké a dostávate neskutočné množstvo variant armwrestlingových techník. Takže za mňa pomôcku, ktorú by mal mať každý. A ešte aj tá veľkosť je taká univerzálna, že sa hodí pre väčšinu rúk. Ak máte záujem, objednávajte zo stránky sportishop.sk.